Situácia na východ od našich hraníc je stále napätá a neistá. Mnoho ľudí opúšťa svoje domovy a presúva sa na Slovensko. Niektorí tu ostanú, iní pokračujú ďalej. Holič nie je výnimkou. Je tu už niekoľko ľudí z Ukrajiny. Starší, ale i mladší a taktiež aj tí najmenší. Práve v stredu 9. marca do holíckych školských lavíc zasadlo niekoľko detí z Ukrajiny. Boli medzi nimi i futbalisti. Práve teraz sa nachádzame v priestoroch základnej školy na Školskej ulici, kde sme privedli 18 chlapcov z Ukrajiny, ktorí sú momentálne ubytovaní v detskom domove od soboty. Tieto deti budú navštevovať základnú školu ako túto na Školskej aj na Bernolákovej ulici v dvoch skupinách, nakoľko sa ocitli od soboty bez prievodu na Slovensku a boli prijaté do Holiča, do detského domova. A ako náhle sme o tejto situácii vedeli, v pondelok sme riešili operatívne s detským domovom prestupovanie do škôl a všetky náležitosti, ktoré s tým sú spojené. To znamená, že mesto vynakladá aj finančné prostriedky, aby podporilo tieto deti školskými potrebami, príspevkom na stravovanie, nakoľko deti budú musieť mať v škole aj obedy. A všetky tieto náležitosti musíme čo najskôr doriešiť. Títo chlapci sú rozdelení do dvoch tried a škola sa maximálne snaží o zabezpečenie ich komfortu, ale i výchovno-vzdelávacieho procesu. Chlapci, ktorí sa nám prišli z Ukrajiny, sme sa dohodli aj s vedením vedľajšej školy, že si ich rozdelíme na polovicu, aby sme to zvládli. Budú mať tento prvý týždeň také zoznamovacie aktivity, aby vedeli to prostredie, ktoré tu nám máme na školách. Oboznáme ich školskou jedálňou, aby sa mohli stravovať, stravovanie majú zabezpečené. No a dúfam, že to pôjde ľahko, no vidíme, je to taká nová situácia, výzva, tak dúfam, že to pôjde dobre. A títo chlapci budú mať všetky predmety, alebo teda najmä slovenčinu a ruštinu, alebo teda ukrajinčinu, aby sa vedeli dorozumieť? Oni budú mať hlavne teda slovenský jazyk, aby sa naučili tie základy tej slovenčiny, po prípade anglický jazyk, a to bude vlastne ich taká dominancia, lebo nerozumejú po slovensky, tak si nevieme predstaviť na tých hodinách fyziky, chémie, kde sú odborné predmety, takže to by bolo také bezpredmetné, čiže oni musia mať ten základ v tej slovenčine, tak týmto im aspoň sa budeme snažiť pomôcť. Máme pani učiteľku, ktorá má kombináciu ruský jazyk, takže tu sme teraz uvoľnili, aby ona vlastne bola ten prvý kontakt v týchto prvých dňoch s nimi, aby sa jej pýtali, aby ich ona so všetkým oboznamovala, takže toto sme dokázali zabezpečiť zatiaľ teda našim zamestnancom. Možno, že treba uvažovať nad tým, či nejakého iného mimo zamestnanca, aby sa im on mohol takto venovať v tej slovenčine. Okrem 18 futbalistov však do Holiča prišlo i mnoho ďalších ľudí. Pre každého, kto príde, alebo kto prichýli týchto ľudí, platí jedna povinnosť. Samozrejme, že vyzývam aj našich Holičanov, ktorí ubytovali odidencov z Ukrajiny, aby nahlasovali počty týchto ľudí na mestskom úrade, ako aj maloleté deti, teda neplnoleté, preplnenie povinnej školskej dochádzky. Všetci, ktorí opúšťajú svoje domovy, prichádzajú s málom, ktoré si mohli priniesť. Práve preto im môžeme pomôcť aj my. Pomáhame týmto maminkám pri vybavovaní a v celom procese, aby sa tu vlastne udomácnili a mali tu zabezpečený akýkoľvek všetok komfort. Takisto robím zbierku šatstva pre malé deti, nakoľko sa mi včera ocitla na úrade maminka, ktorá prišla s dvojmesačným dieťatkom. Takže týmto chcem vyzvať aj všetkých Holičanov dobrej vôle, aby naozaj podporili aj tieto malé deti, nakoľko potrebujeme plienky, nutrilón, potrebujeme kojenecké fľaše, cumlíky a všetok ten servis, ktorý sa týka malých detí. Postupne riešime tieto situácie tak, ako nám prichádzajú a ako sa títo ľudia ozývajú, čo všetko potrebujú. Veci pre malé deti, ako aj a ktorékoľvek iné veci pre našich odidencov z Ukrajiny potrebujeme sústrediť na jednom mieste, a je to mestský úrad. Holič, buď sa obrátite na pani Pondrkovú alebo na sociálne oddelenie priamo u nás na úrade. Veríme, že sa situácia čoskoro upokojí a všetci sa budú môcť vrátiť do svojej vlasti. Ale zatiaľ im poskytneme to, čo najviac potrebujú.